Ahoj, zdravím všetkých televíznych diviakov. Opäť sme v Prešove, u sama v garáži. No a dneska máme na robote. Toto je Porsche Carrera S. Atmosféra, 3,8 liter obsah, barspekná čierna farba. Je to metla. Je to okamenkované. A vyzerá, že kapota bola lakovaná. Ale vôbec nevadí, je to Porsche. Poršák. Už čaká na odovzdanie BMW X5, ktoré tento týždeň tiež sme robili. Bola tu v podstate jemné leštenie laku. Zákazníkovi vadili drobné slnečka na lakovku. Boli tu aj také hĺbšie škrabance, ale už nie sa tu tak, kde bol, ale nevidím ho teraz. Aj tu na kapote tak, kde bol. Ale už zostal len taký, no je tam, ale zostal len taký pidi. Nie všetko sa dá, samozrejme. No, takže, BMWčko hotové a idem na toto tu na laskonku. Výfuky. Dobre, parádne. Čo je? Má to dva výfuky. Dva výfuky má to ten motor. 4 výfuky má to ten motor. Paráda. Dobre, čo budeme teda robiť? Budeme to leštiť. Takisto, je to taký nižší rozpočet, ale v podstate za tie prachy z toho auta urobíme pekné auto. Okay? Z toho auta sme urobili pekné auto za tie prachy. No a umieme, zdekontaminujeme, preleštíme, používame pasty finišovacie na hybridných kotúčoch, to znamená, že aj trošku leštíme, aj trošku pripravujeme, proste robíme takú robotu, že by proste auto bolo pekné, ale nejdeme proste po škrabancoch, po hlbokom nejakom leštení, fakt kvázi to leštíme a pripravujeme ten lak na položenie keramiky. Používame ročné keramiky, pretože ja dneska už mám taký mindset, že už nedávam po tej šalené keramiky. Jednoducho prešli sme si nejakým tým obdobím, vyskúšali sme si niektoré veci a niektoré veci fungujú lepšie, niektoré menej lepšie, ale osvedčilo sa mi, že radšej investujte menej peňazí, ale investujte ich častejšie a tým pádom budete mať auto stále pekné. Hej, dobre som povedal. Menšie peniaze neznamená, že 50 eur, 100 eur, stále to znamená, že dosť veľa peňazí, ale nie, že proste astronomické sumy, alebo samozrejme urobíme aj interiér. Interiér, tak taká základná údržba interiéru, to znamená, že povysávame koberčeky. No, tento interiér sa pravdepodobne bude renovovať, lebo majiteľ chce z toho proste mať, že fakt, že tip-top urobené auto, aspoň takto tip-top. Všetko v rámci možností nejakého zdravého rozumu, áno, zdravého rozumu a akože netreba do toho tlačiť peniaze, akože to auto je krásne samo o sebe, však je to Porsche, hej, akože kúkaj na to tie kolesa. A vidíš tu, hej, tu napríklad sú také škrabance. Ja si myslím, že keď na to použijeme hybridnú húbku a pastu typu Fiero, Pure, Uno Pure, alebo iné tie finišovacie a primerové pasty, tak to stáhne. A jestli ne, tak sa tam trošku ešte Vone sa tam ešte. Dobre, tu máš takisto, ale toto je jareček. To je škrabanec, či čo to je? Hej, to je škrabanec. No, to sú drobné, jemné škrabance, to pôjde. Takže dám na to, takže, všetci začínáme slovo, takže, no, alebo ako, čo. Auto natiahneme, dáme na ňo film, ktorý naruší a zmäkčí špinu, jemnú povrchovú špinu. To znamená, že dáme na to alkalickú penu s vyšším pH, ktorá vlastne nám pomôže a odštartuje tento celý proces.
Okidoki. Máme auto predoplachnuté, predoplachnuté. Máme auto oplachnuté. To znamená, dali sme predumývač a oplachli sme si auto na prvú šupu. To znamená, že sme si dali všetok prvý bordel dole. Ako prvú vec, kolesa, ja sebe to tu nastavím, bo mám takýto ten dzinzik do ruky, co šetríme. A pozri s tým, že budú parádne. Počkaj, jak to? Tak. Ja s tým neznám robiť. No. Prvý pohľad si povieš, wow, aké pekné kolesa, fú, aké sú čisté. Ale to je vôbec nie je pravda. Vidíš tam do dnuka. Tu, toto. To ide ľahko. To ide ľahko. To vôbec nič nie je. Tu. Tak ja som si myslel, že to bude horšie. Vôbec to nie je horšie. Dobre. Tak teraz si už môžeme dať nejaký ten čistič na disky, s ktorým budeme čistiť kolesa. Dobre, ideme na to. Samo tu má takzí vedro na kolesa. Áno, na kolesa. Kefi weekend. Dobre, toto sú parádne. Takže napúšťame si do toho vody. Dáme vody, nasekáme taký onen magles na kolesa. A budeme ich šúhať. Bereme sebe vederko a zoberieme sebe toto. Čistič na disky a postriekame si disk. No a tieto kolesa sú super na čistenie, lebo nie sú jednoducho zložité, sú jednoduché. Už to hezky voní, človeče. To je skvělý. No, táto kefa, ja nehovorím, že je zlá, ale takto. Tie štetiny sú v pohode, no. Špina ide super, to proste paráda. Ale tie štetiny sú také, že napríklad keď som mal tú kefu Daytona, bola červená a modrá, Daytona kefa a potom Monster kefa, keď sa dobre pamätám. Alebo EZ Wheel kefa bola modrá a Daytona bola červená. Ak sa dobre pamätám, tam tie štetiny boli také, že ja nehovorím, že nešpliechalo, ale toto špliecha, proste masaker. Pozerám, že tam je asfalt, vidím to tam. Hej. Keďže používam kyselinový čistič, kyslý čistič na disky, tak bacha na oči. Ako nikdy mi to nič nezrobilo, ale chápete? Dobre. Trápny. Vidíš. Auto si potom presuniem dopredu alebo dozadu, lebo to proste to je najlepšie, čo môžeš urobiť, keď čistíš svoje kolesa. Myslím, že toto video dneska bude mať dáš hodinu. Z toho zrobíme Instagramový vlog na YouTube. Chcete? Čo, však je tak som dlho nič nedal vonku. Môžeme dať si zrobiť, vymyšlíme. Dobre. Okej. Okidoki. No, môžeš si zobrať aj takú kefu, hej, akože ten čistič je natoľko účinný, že tieto predné oni si myslím, že ani netreba sa toho dotýkať, lebo to splachne babka, ale dobre, budíš. No, ale všade sme sa dostali, všetko sme odobili. Môžete používať aj rukavice, keď máte, sú na to také originál rukavice na kolesa, však si vyčleníš nejakú jednu, ale máš aj také menšie presne na tieto veci, kde tam proste vojdeš, s veľkou tučnou rukavicou nevojdeš všade. A tých možností veľa. Každý naj robí, ak chce. Dobre, splachnem to a potom urobím všetky ostatné 4. Tiež takto. Toto nakrútim, nejak splachujem.
dáme tak. Tak, dáme tak. Dáme tak. Super. Kolesa sme si vyčistili a teraz našťastie môj obľúbený tak sa to povie, manuál. Toto milujem na tých motoroch, ručná doleje, takže čo urobím? Je to veľmi jednoduchý trik. Ja vám takto ukážem. Počkaj, nastavím to ten dzinzik, dáš? Dobre. Lápiš koleso, normálne lápiš koleso. Pocifneš motor. Ej, bujak som ja, bujak. No. Vidíš, aký som mocný? Bujak.
A teraz v podstate urobím to isté. Teraz urobím zase to isté, celé od znova. Dobre, v tomto prípade sú fakt tie kolesa čisté, takže urobím to už len pre istotu, že čo mi nesplachlo zo prvej strany, tak splachne z druhej, ale už není potrebné, v tomto prípade není potrebné znova auto prechádzať kefami. Takže zase si len trošku čvirtnem čističa, nechám chvíľočku pôsobiť, fakt len chvíľočku a splachujem, mám pekné čisté kolesa. Tento prípad, ako tieto kolesa vyzerali byť špinavé, ale v skutočnosti neboli. Dochádza mi papalinka, tekutinka. No a vystriekam. Skočím si po hadičku. Dvere som nezavrel. Teraz som ich zavrel. To je všetko, drazí priatelia. Po splachnutí kolies si na auto natiahnem zase šampón, auto ručne umyjem. A ešte jednu vec k tým kolesám. Tá vec k tým kolesám je, že ako môj kolega Janko Velas zo zleštenia.sk hovorí, že poriadne musíte vystriekať hlavne tie disky, nie tie disky, ale tie kotúče, tie kotúče a tie prasiatka, lebo potom ti tam natečie, stane ti tam proste tá zlá voda a ono to nemusí, ale môže niečo sa stať, takže dajte si záležať aj na tom, že by ste poriadne vystriekali ten bordel. A ešte jedna dôležitá vec je, keď auto potom po umytí bude dlhšie stať, že je to projekt na viacej dní, alebo ja neviem, zákazník ti donesie auto a ide na dovolenku a vráti sa až po dovolenke, je veľmi dobré, alebo oplatí sa ísť a povoziť sa na aute, stačí proste pár metrov a prebrzdiť tie kotúče a potom ešte raz to auto splachnúť celé, hej, nie že necháš tam ten bordel na z tých prasiatok alebo z tých kotúčov, čelustí a neviem čo, takže sadnúť do auta a pomaličky to tie kolesa vybrzdiť. Dať tam vlastne, tam vzniká aj nutená korózia, keď tam nastriekaš ten čistič, vzniká nutená korózia a tým pádom, keď to prebrzdíš, tak ju odstrániš. A zostanú tie kolesa potom nie také oranžové, jak zvykne byť zvykom po čistení aut. Hej? Ale jasné, keď proste auto bereš na jeden deň, sa nič nestane, proste ten zákazník to vybrzdí. Ale keď auto proste stojí potom dlhšie v garáži, je dobre to urobiť. Samozrejme, nič sa nestane, akože nie je to strašné, ale je to lepšie. Máme vlastne auto preto splachnuté, máme kolesa urobené a teraz ideme auto umývať. No, obľúbená metóda je metóda dvoch vetier, alebo robíš si jednoduché veľké vedro, kde máš 10-15 litrov vody a buď si na auto natiahneš film, vo mnohých mojich videách som to takto robil, že som natiahol na auto šampón cez napeňovačku, alebo môžeš si dať šampón, ja tu mám od Kochemy mám tu šampón, proste čurkneš si do vedra trochu šampónu, trochu som dal viacej, neznám robiť s to tými onými, akože parádna vec, ale no, nie každý vie všetko robiť, no ja som prišiel na to, že neviem nalievať bandásky do fľašky alebo tak. Takže dáš si normálne šampón do vedra, zoberieš si rukavicu a pekne si auto myješ z vrchu z dola. Keď máš auto proste nové, alebo keď proste máš ho vyleštené, urob si
2 kyblíky, teda tú metódu 2 vedier, aby si minimalizoval riziko. Ja to mám dneska v pohode, pretože auto idem ešte šúchať, idem ho klejovať, blablabla, neviem čo všetko budem na tom aute robiť, budem ho na konci leštiť, takže zoberiem si jedno vedro, jednu rukavicu a auto proste pekne poumývam old fashioned way, ako by naši anglosaskí bratia povedali. No. Auto máme umyté. Koršák máme umytý. A teraz je dobré. No. Auto vyzerá byť, že fakt, že čisté. Ten lak vôbec nie je zasratý, tam je malá kontaminácia všetkého, takže auto takto predtým asi podľa mňa lepšie umyl. Alebo dačo, proste nie je to zasraté. Že môžeme urobiť takto, že auto si jemne osušíme, pozberáme tú hrubú vodu a nastrikáme si na auto asfalt, nastrikáme si na auto produkt, ktorý odstraňuje asfalt. Môžeme to prejsť rukavicou alebo nejakou handrou a potom môžeme nastriekať na to Iron. Prvé dávam asfalt, lebo väčšinou ten produkt je masný a ideme od veľkej špiny cez strednú špinu až po najmenšiu špinu. To znamená, že klasický predumývač, šampón, asfalt, železo, záver, finish, hej, proste vysušenie, vyutieranie, parziak, hocičo. A tým vlastne, že ten produkt na odstraňovanie asfaltu je masný a ten produkt, ktorý dáva železo, ho vy proste jednoducho dať dole, usunúť. Nie je to odmasňovač, ale poradí si s ním.
stala sa taková prekerní situace. Nestlačil som gombík, keď som išiel vony. Takže zrobil som si chemickú dekontamináciu, ktorú som nenatočil, ale nevadí. O nič ste neprišli. Na mojom YouTube máte plno videí, kde si to viete vyhľadať. Mám tam aj špeciálne video s bielou Octaviou, kde som sa venoval špeciálne detoxu. A v tomto prípade som si auto teda už umiel zdekontaminoval, ale ešte prebehneme to pre istotu. Není to nevyhnutné, lebo fakt, ako vravím, ten lak je úplne hladučký, ako keby sa na ňom niekto predtým vybláznil. Nie som si istý, ale len pre ten pocit to preklejujeme. Použijeme tento, sama som tuto našiel taký Dodo Juice lubricant spray, proste si to nalubrikujeme. No a použijem tento gumený odstraňovač asfaltu a neviem všetkého možného, čo ako tam už toho nič nebude, ale len ako hovorím, len pre ten pocit, že by sme boli spokojní, že sme to zrobili. Umyté. A zoberiem si ten klej lube a ja to nastavím na ten svoj, teda to není môj, to je samov, ale výborný je to ten, jak sa volá? Statív je to. Taký DJ dačo. Máme ten klej a vždycky sú najhoršie časti zasraté tieto tu, ale jednoducho to nič není, to je paráda, to proste nič nepočuješ. No, dačo predsa tam je, lebo to nepočuješ, keď to nepočuješ, tak to cítiš, nie na uši, no, aj na uši, ale aj viac na ruky. No a tak si zrobíš proste rovné ťahy, si spravíš celé auto. Zoberiem si vedro, vyplachnem to a idem na ďalšej časti. Po klejovaní, po umytí, po všetkom, čo sme urobili, v tomto prípade to robím tak, lebo je to proste trošku auto tu bude stať na dlhšie. Idem sa povoziť. Nie je veľmi, nie rýchlo a potom si ho ešte raz plachnem, lebo vonku na ňo sadne prach, to je jasné. Takže prebrzdím kolesa, vrátim sa dovnútra, auto ešte raz plachnem a potom si ho už vysuším a už budeme pokračovať v ďalších prácach na exteriéri, poprípade interiéri.
a to bude na záver umývania asi úplne že všetko. Pannen und Unen. Za mnou stojí Porsche zo Stuttgartu. Auto sme si umyli, zdekontaminovali, áno? A sedí, samo sedí v kresle a pozoruje, díva sa, on to má live, vy to máte v prenose. No. Auto je umyté, zdekontaminované, barščo všetko, vyklejované, vysušené a ideme si spraviť vzorku. Vám ukážem, že čo spraví Hybrid Micro Towel Microfiber Polishing Pad a jaká to pasta? Finišovacia pasta, takzvaný nejaký ten primer. Odstráni nám všetko tie slniečka a tu takú šeť a vytvorí nám taký kvázi pekný mokrý vzľad a na ten pekný mokrý vzľad položíme keramiku.
tá keramika bude lepšie držať, lepšie fungovať a bude vyzerať krajšie. Verte mi, mám to vyskúšané, je to oveľa lepšie, takže tip pre kolegov, keramiky môžete pokladať na pasty, takzvané na primere, má to Gion, má to keramik, Carpro to má, ale lenže tam musíte dodržiavať nejaký ten odstup, ale novodobé, tieto už modernejšie veci, jak je Fiero od Labo Kozmetiky, alebo Uno Pure od Rupes, tam nie sú žiadne akože veci, ktoré sa potrebujú odpáriť, ale môžete vyleštiť auto, alebo prebehnúť auto a môžete na to položiť hneď keramiku a tým pádom to bude fajn. Vezmem si svoju obľúbenú leštičku Rupes, to je moja Rupeska. Toto je moja Rupeska. Toto je hybridný kotúč, kde máš mikrofiber, mikrovlakno, nalepené na pene a tu vám ukážem na tomto dieli. Tento diel je celkom pekne vyšmykaný, že čo to spraví, aby ste mali predstavu, aby ste videli, že what's to go. Tu máme mikrofiber od mistra Janka Velasa. No a zoberieme si pastu Uno Pure a takto to urobíme vtedy. Na 100%. Dobre, položíme si, dáme si pastu na kotúč, proste rozmasujeme si to, jak nám to proste pasuje. Netreba to prežívať, netreba sa bať. Nie je to raketová veda, ale treba znať. Rozťahnem si pastu na malých otáčkach a potom si to proste dám, vidím. No, urobil som len malý kúsok, aby sme videli, že čo sa deje s tým lakom, alebo čo sa vlastne deje pri tom procese leštenia. Môžeš bližšie, keď vidíš. No a dám dole si pastu. No. A určite vidíš v odraze, jak je to pekné. Ako tento diel podľa mňa lakovaný, lebo vidno tu nejaký overspray alebo dačo, vo svetle to proste vidno. A teraz si poviete, no Matúš, ale však tu si použil takú pastu, že to určite zamaskovalo a teraz to není. Takže zoberieme si izopropyl alkohol a dám dole tú pastu, že by si videl skutočnú prácu, ktorá bola na to urobená. Daj pauzu. Ale môžeme ešte, keď máme lampu, máme takú lampu ručnú? Nemáme. Iba scan grip. Čo? Takže pozrieme sa na to. Môj hlavný kameraman mi zasvietí na to, že čo to vlastne to, jak to vyzerá. Nájdeš tam tie one, že jak to vyzerá. No vyzerá to dobre, ne? Čo ty na to? Keď teraz zasvietiš tak kde inde a uvidíš ten rozdiel, no tak tuto malo by to vidieť. Ja to vidím voľným okom a na kamere by to mohlo byť vidieť. Takže tu máme izopropyl alkohol, určený na odmasňovanie. Vlastne necháme si jej na diel, že by ste videli, že tá pasta nemá plniče v sebe a prekrývače a všetko možné. Jednoducho pekne to aj vylešti, ten daný diel. No, teraz skús to na to zasvietiť. Je to stále pekné. Takže keď to porovnáš s týmto bokom, tak je to OK. Takže nemusíte sa báť. Na túto pastu rovno dávate keramický povlak, vosk, selant, hoci čo chcete. Proste bude to OK, bude to funkčné a bude to dobré. Keďže ja som povedal, že je to striekané, alebo niečo sa s tým stalo, ale môžeš to vidieť, sú tam nejaké vžery v tom laku, ale sám zobral tento merač laku a meráme hodnoty a merač nameral hodnoty okolo 100 mikronov, 80 až 190. Počkaj, musím takto dať. Koľko? 80, no. Takže nie je to lakované, ale dačo sa tu stalo, proste dačo tam v tom laku vidno, ale bohužiaľ, však auto má nejaké
nejaký ten čas, nejaký ten rok, tak to k tomu proste patrí, taký je život. Nič nie je dokonalé, nič nie je perfektné, takže treba vedieť sa odosobniť v niektorých veciach a treba sa s tým naučiť žiť. Ale keď sa pozrieš takto, no čo tomu autu chýba? Absolútne nič. Je úplne že nádherné, nadčasové, ten dizajn, proste Porsche.
hodinách leštenia, no ne po pár, no ale tak, no, po leštení ideme aplikovať nanokeramické povlaky. Tentokrát na to budeme naťahovať Samo nám povie. Samo nechce ísť na kameru, to zrobíme bez neho, ale Samo bol dneska na nakúpi, keďže sa Samuel stal partnerom značky Nasiol. Samozrejme, ja už som o tej značke počul, ale keďže už nie som v takom dennodennom nasadení, ale z každej strany mi chlapci hovoria, že Matúš, Nasiol je fakt, že dobrý, tak to vyskúšame. Dáme na to asi tento metal coat. Čo? Dáme na to metal coat? Dáme na to metal coat, asi. Asi dáme na to tento metal coat a no a uvidíme, jak sa nám s tým bude robiť, teda jak sa mne s tým bude robiť, bo ja budem robiť. A poďme sa povedať teda, ako to vyzerá to auto. Takže môžeš vidieť. No. Toto urobí leštenie, hej? Leštenie nám odstráni všetky tieto jemné, tenké vlásočnice, takzvané swirls po anglicky, a vytvorí nám pekný, hladký finish. Ak budeš hľadať, nájdeš veľmi veľa nedostatkov. Ale toto je v rámci rozpočtu a času, ktorý na to máme. Toto je parádna pesnička, to je Zucchero. Myslím, že Zucchero to spieva. A je to samozrejme, že cover. A originál je hudobné okienko, myslím, že pesnička je od The Blacka. OK. Tam som skončil, že keď budeš hľadať, nájdeš veľa chyb. Nie, v pohode. Ja som si ho kontroloval, svetil som si ho to, že to je dobre. Dali sa. To je dobre. Na volom stačí. Čakaj. No, dobre, tam ešte musím trošku, tam mi zostalo z pasty, takže OK, vidím. Ale ináč je tu, pozeraj. Sakra s tým oným DJI-om. Akurát vidíš tu na tej paste mi to spravilo taký nepekný, ale to je stará pasta, hej, boh vie odkedy, od roku pana. To by chcelo preleštiť, ale... tá folia, hej, tá folia od onýho. A uvidíme, čo s tým spraví ten oný produkt. Ale inakšie dobre, keď sa na to auto pozrieš, neviem, ty vidíš rozdiel? Vidíš, ne? Hej, Samo kýve hlavu, že nie, ale srdce mu hovorí, že... teda na to. Máme tu originál Nasiol produkt, metal coat, takže to je taký univerzálny produkt na všetky povrchy. Mám tip od kolegu, že je to proste parádna vec, kde jednoducho funguje to niečo okolo roka, aj vyše roka. Na tomto aute pravdepodobne to vydrží oveľa dlhšie, lebo toto nebude daily auto, ale auto do pekného počasia. No a klasický bloček na keramické povlaky. Natiahnem si nejaký ten milimeter, alebo decimeter, alebo mililiter, keď ho chceš. No jednoducho ťaháme. Dobre, počúvaj, medzi to je klasický hociaký produkt. Necítim ružnicu. Odparuje sa to relatívne rýchlo. No už nám to zasýchlo, už nám to tak zašedne. No a myslím, že môžeme dávať dole. Aha, ty kokos, dobre. No, jest fajny połysk i co do śliskości, jest to bardzo zajebiste. Dobre, ok. Robi sa s tým dobre.
teda prvý diel sa s tým urobil dobre, uvidíme, keď skončím auto, či budem taký nadšený, jak na začiatku. No, okej. televízni diviaci, počkaj, jak si to nastavím. Tak, nie, tak, nie, tak. Wow, kde som pošiel? Tu som, dobre, OK. Tak, výborne. Milí vážení televízni diviaci, pokračujeme v našom dlhominútážnom videu na Instagramovej a YouTubeovej kanálovej siete. Ukážeme si mi. Dobre.
som umyl som. Tak kuštičko som ho umyl, naboxoval, napastoval, nacahnul taký super elixír mladí. Treba ešte naboxovať kolesa, ale inakší stačí. Dobre, navalal fajne. No, treba nám ešte oblaky zrobiť. Kuštičko prefúkam to ten in troš, bo kuštičko tam sú nejaké prachy som videl. Prachy. No a blížime sa do finále. Do finále sa blížime a je takmer over. Po anglicky, po detviansky, alebo ako chcete. Dobre, trepem zač, jak pileňak, takže, ale tak to vyzerá pekne. Ale uhnem kuštičko, Matúško uhni a Matúško uhnil. No, dobre, super. Vyzerá isto, že pekne. A nie je všetkým dňom koniec. Ako môžeš vidieť, disky som umyl, vyčistil, prebrzdil, ale zase mi zaoxidovali. Ale rozdiel medzi tou oxidáciou predtým a teraz je, že vtedy mi tam ešte zostalo veľa chemie, hej, aj na tom. Tým pádom, keď som ich vybrzdil, bol by ten prach taký, že veľmi zlý. Ale teraz ten prach nie je taký veľmi zlý, takže teraz je to určite lepšie. No, dobre. Toto je lepší prach. Tu máme takú novú štetku, takú originál, to od Adama, ne? To máme od Adama a tu je od Starbrightu olej. Takže normálne si tak dáme olej na tú štetku a vyskúšame si. No je to veľmi delikátny štetec. A je tam, ty koky, no tak tohle se mne líbí, ty vole. Tohle se mne líbí. No dobre, zašiel som na disk, ale nevadí. To ešte potom dopulírujem, dotriem, doleštím. No ale musím ti uznať, že sa mi páči tá kefka. Neviem ako dlho vydrží. Neviem, koľko peňazí stala, to mi povie Finanzmeister Samuel. Nevie, dobre. Príde o faktúre, pozrite si to. Super auto kozmetika, ne? Nevieš? Už som zabudol, ak sa... Profi auto kozmetika.sk. Tam to nájdeš. V sekcii príslušenstvo, určite. No, ale páči sa mi to. Je jemnúška a vôjde fakt, že všade, akože nemusíš ani možno dvakrát pretierať, ak to pretieram ja, ale keďže sa mi to strašne páči, to robím, no, to je jak ono, vieš, keď sa ti to strašne páči, tak chceš to robiť viackrát, nielen raz. Poznáš to, ne? Chlapci a dievčata. No, ideme na ďalšie koleso. Kolesa je výborný. No, dobre, takže ideme ďalej. Gumky sme si namastili a teraz si ošetríme aj... Pretrieba ten limez a na tamto daj ten oný. Čo? Ovnasiovú. Ale na čo? Však to polírovať nechceš, ne? Disky? Nie, dobre, to je super. Gumky sme sa namastili a teraz sebe ošetríme elektronky. Takže elektronky len jednoducho rozstriekam a normálne doleštím z handru. Vybereš si svoj obľúbený produkt alebo svoj neobľúbený, aký chceš, aký máš v garáži a aplikuješ, natiahneš, som to prehnal. Vieš, tam, kde s pajčom ti treba ísť, tam zajdeš a je to. To je všetko. Toto urobíš na jednom, druhom, treťom, štvrtom kolese. Keď máš 5. koleso, tak aj na 5. Vieš, čo som rozmýšľal? A sme tam. A sme vo finále. Auto za mnou zrobené, znúka zvonka. Porobíme baršubné fotky, samopopratá garáž a ideme domu. I'm going to home, back to Hungary. A Samo, ideš ty tiež back to Hungary. Poďme teda na to. Posledná exkurzia okolo Porsche 911 Carrera S bez turba. No, interiér som zrobil tak, že som povysával, poumýval som oblačky,
toto tu, ten oblak zrobiť, toto je akože gymnastický ten výkon. No, ale inakší, paráda, počkaj, po to bars na blízko, tak, super, lepšie vidíte. Vidíte široko, spektrálne. No, interiér proste pekný, vyčistený, povyfakovaný. No a ešte prejdeme na druhú stranu. Hej, to isté aj tu. No, paradzina. Dobre, výborne. Zavriem dvere. Patchless. No, čom tam svietia one? Kľúče som dal tam. Dobre. A teraz si urobíme záverečné video začína.